Je to dobré! Dobré je to! Ty vysoko. Čo? Že si pekne vysoko. Ty lietáš. Už som videl. Nie? Že chcem ísť dole. Zčervenil jak moriak. Vidím sa hade asi všetko! No. Ale nevidím celé more! Ja letím! Kameruješ? Hej. No, to je problém ho kamerovať, lebo tu je To tma. nevadí, ale tak asi, vieš, tá výška, že pomaly musíš to môcť strašne To jak, však s ním musím ísť, nie? On strašne rýchle chodí. Tak nechaj teraz on hore, jak vyskočí ho, budeš mať zabere takto, že stromy, vieš, a teraz vyskočí. Však kameruj. Nie, čo sa tam vyšláš ty v rúške. Nie, on takže ho vidno. Mamka, tam hade ani nevidím zlaté kapuče! Ale už jak ščervenil, To nie? som ďakol, že radšej chcem ísť dole. Už by si to aj rozmýšľal. No dobre, vypnem kameru. Videl.